Dobrý deň, vitajte v Salzburgu. Tu v rakúskej centrále spoločnosti BMW sme sa pozreli na najnovší elektromobil BMW i3. Je to automobil, ktorý má dojazd okolo 120-130 km, podľa toho, aký režim si nastavíte a aký je štýl vašej jazdy. Ale je to prvý elektromobil, ku ktorému si môžete doobjednať motor. To znamená spaľovací motor, ktorý vám pomôže na ďalších 150 km. My sme sa pozreli predovšetkým do ulíc Salzburgu. Tento automobil je totiž určený predovšetkým do hustej mestskej prevádzky. Ale takisto pozreli sme sa aj mimo mesta. Nech sa páči, poďte sa s nami zviesť v automobile BMW i3. Tak a nasadáme do tohto elektromobilu, všimnite si pri tom štýlový spôsob otvárania dverí. To umožňuje pohodlné nastupovanie aj na zadnej sedadlá, ale sú situácie, keď to nie je až tak praktické. V každom prípade už sedíme v BMW i3 a vydávame sa na cestu po historickom Salzburgu a jeho okolí. Takýmto spôsobom je to celé vybavené. Vidíte predný panel, alebo dva predné panely. Jeden je taký multimediálny, môžem ovládať takýmto systémom. To znamená, mám tu také bežné veci, ktoré sú bežne vo výbave BMW, ale podstatná je táto vec, to znamená, to je displej, ktorý sa nahradzuje celú tú palubnú dosku. Naštartujem. Z začiatku, keď sme začali, tak tam bolo 128 km, ale postupne to teda pomerne dosť rýchlo kleslo, zhruba na 108 a tam sme sa dosť dlho držali a teraz pokračujeme ďalej. Potom mám aj zadnú kameru, plne farebnú, veľmi peknú. Podstatné je to, že nebudete počuť žiaden zvuk zo spaľovacieho motora, ale bude to ako keby ste sa vozili v trolejbuse v Bratislave, v mestskej doprave. Takže môžeme ísť na to. No, vychádzame. Fajn. Počujete to ticho? Keď pridám. Možno, že to počuť na kamere. Sú tam zvuky z elektrického meniča. To znamená, cítite sa naozaj ako v trolejbuse. Podstatné je, že to má dosť veľký, by som povedal, takú dynamiku jazdy. Pridám a ide. Toto je auto, ktoré je jednoznačne do mestskej prevádzky, pretože práve tu sa dá vychutnať na možnosť toho, že mám krátke, pomerne rýchle rozjazdy a pokiaľ stojím, čakám na červenú alebo čakám na uvoľnenie prevádzky, tak vtedy sa nespotrebovala žiadna energia. Ja môžem skúsiť dobehnúť, to znamená, že ideme na to. Takže vidíte, ako to vyzerá s elektromobilom úplne v pohode. Dokážem nadobudnúť rýchlosť okolo 80 km za hodinu. A to veľmi rýchlo. Myslím si, že tá maximálka bude niekde okolo vyše stovky, je to určite. Ako som hovoril, je to auto špeciálne do mestskej prevádzky. My si ho tu vyskúšame počas celého dňa, takže prinesieme vám taký podrobnejší článok, ako sa vlastne v takomto aute dá prevádzkovať, ako sa nabíja, ako treba mať infraštruktúru na to, aby sme ho mohli prevádzkovať. A osobne sa teším na to, keď takéto auto bude k dispozícii aj na Slovensku a hlavne, keď bude k tomu aj táto infraštruktúra, aby som mohol realizovať viacej ako 128 km po Bratislave a po celom Slovensku. BMW i3 sa vyrába v supermodernom výrobnom závode v nemeckom Lipsku. Celá výroba je robotizovaná a prísne organizovaná. Pohon automobilu zaisťuje litium-ion batéria, na ktorú výrobca dáva za ruku 8 rokov alebo 160 000 km. BMW i3 sa zatiaľ na Slovensku priamo nepredáva, ale tento spôsob predaja sa pripravuje. Už dnes si ho môžete aj na Slovensku objednať z Nemecka, a to cez zákaznícke stredisko firmy BMW. Jazda s týmto automobilom je kultivovaná a auto má veľmi dobré zrýchlenie, hlavne pri nižších rýchlostiach. Pomáha tomu elektrický motor, ktorý má iné prevádzkové vlastnosti ako spaľovací motor. Štandardný elektrický motor má výkon 125 kW s točivým momentom 250 Nm. Počas testu sme tak zrýchlili z 0 na 60 km za hodinu za menej ako 4 sekundy a pri našej testovacej trase sme dosiahli maximálnu rýchlosť okolo 135 km za hodinu. Po viac ako 2 hodinách testovania sme mali stále kapacitu batérie na 82 km jazdy. Dizajn BMW i3 je tiež prispôsobený na sadeniu v meste. Vzhľadom na rozmery sa s ním pohodlne parkuje aj v stiesnených priestoroch. Pripomeňme, že brzdenie v tomto prípade sa využíva na rekuperáciu energie, teda batéria sa v aute pri brzdení dobíja. Auto má tri režimy prevádzky: Comfort, Eco Pro a Eco Pro Plus. O tom, ako vyzerá štýl vašej jazdy, sa dozviete v štatistike na informačnom paneli. Cúvacia kamera vyzerá naozaj dobre a zobrazené objekty sú veľmi jasné. Celkovo sme si test BMW i3 užili naplno.
Veríme, že sa objaví toto vozidlo aj na našom trhu v masovejšej miere, čo však súvisí so zmenou našej legislatívy. Očakávame aj mobilnú aplikáciu, ktorá bude zobrazovať na diaľku stav nabitia automobilu. Celkovo je zrejme, že doba elektromobilov je tu a v magazíne PC Review ju budeme podrobnejšie sledovať aj naďalej. Ďakujeme pekne za sledovanie tohto videa a pozdravujeme vás z rakúskeho Salzburgu. Samozrejme, tešíme sa s vami na ďalšie video. Ahojte!